MMA sa venujem zhruba 7-8 rokov, nechcem klamať. A dostal som sa k tomu cez Luboša Brezinu, vlastne on to založil v Rimavskej Sobote. Pred tými asi 7-8 rokmi s ním som začínal. No predtým moje základy sú juda, zápasenie. Japonské jiu-jitsu som robil asi do 6 rokov. Takže tá kuzaj karate. Ale nič ma viac neoslovilo ako MMA, takže pri tom to aj zostanem, kým asi nezomriem. Takže na svojom konte mám 16 zápasov zhruba a čo sa týka amatérských, ich mám 10 a profi zatiaľ mám 6, ale ešte ich bude oveľa viac. Tak ako som už spomínal, začínal som MMA-ko, som začínal v Rimavskej Sobote, MMA Revolution pod vedením Luboša Brezinu. Ale v podstate už po tých rokoch som sa tam nejak nevyvíjal, tak som prestúpil do Free Fight Club Detva pod vedením Roba Deliča. Som tu šťastný jednoducho. Barkáč nám prestúpil z klubu MMA Revolution Rimavská Sobota, kde sa pripravoval dlhé roky. Ako sám tvrdí, ďalej sa neposúval, tak vyhľadal náš klub a výborne sem zapadol medzi nás. Je prínosom, veľkým prínosom, pretože je to šikovný chalan, ktorý už má množstvo skúseností, má na svojom konte kopec zápasov, je naozaj silovo veľmi zdatný. Po technickej stránke sa to snažíme všetko ešte doľaďovať. Snažíme sa prispôsobovať novým a moderným trendom, ktoré moderné MMA nastolilo. Tak teraz najbližšie budem mať zápas v brazilskom jiu-jitsu v Krakove, čiže v Polsku. Ďalší zápas budem mať na Sidestorm v máji, tiež v brazilskom jiu-jitsu. A taký tretí budem mať v Levoči 17. júna na PCF-ku, Pit Cage Fighting, proti Michalovi Petrišovi, takže ho pozdravujem týmto a nak sa pripravuje, lebo bude mať čo robiť.